Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude? Prezradí vám Stonožka. Ahojte kamaráti, sme tu opäť, ja a Stonožka a samozrejme aj dobré knihy. Prvá kniha, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, sa volá Čarovná trojka. Druhá kniha, o ktorej sa budeme rozprávať, je táto kniha Zloduška. No a poslednými knihami budú opäť dve knihy. Ako vidíte, tých dobrých kníh je naozaj čoraz viac. A tieto knihy sa odohrávajú v lese a volajú sa Lesná čarodejnica. Poďme na to. Prvá kniha, o ktorej sa dnes budeme rozprávať, kamaráti, sa volá Čarovná trojka. Určite ste zvedaví, o čom táto kniha je. Ide o veselý príbeh o priateľstve, odvahe a viere v seba samého. Hlavným hrdinom je medveď Leonard a tchor Alfred a títo dvaja sú naozaj nerozlučnými priateľmi. Alfred ale chce, aby jeho kamarát medveď Leonard prekonal svoj strach a preto ho nahovorí na návštevu Bosorkínho opusteného domu. Keď tam dorazia, v Leonardovi narastá veľký nepokoj, pretože sa tam ozývajú rôzne zvuky, podľa neho v domčeku straší, niečo znie veľmi nebezpečne, ako keby bublalo niečo v kotli. No a či sa podarí Leonardovi svoj strach prekonať, tak to sa dozviete v tejto knihe, nádherne ilustrovanej knihe, ktorá nesie názov Čarovná trojka. Tak verím, že sa vám táto kniha bude páčiť a my pokračujeme ďalšou zaujímavou knihou. Verím, že v tejto chvíli pri televíznych obrazovkách sedia deti, ktoré by sa chceli stať čarodejnicami, pretože kniha, ktorá nesie názov Zloduška, je taký malý návod, ako sa môžete stať tými čarodejnicami. Zloduška je hlavná postava. Je to odvážne dievča, ktoré túži stať sa čarodejnicou. Takou, aké sú tie 3 zo zakázaného hradu v zakliatom údolí. Už dlhšie si spomínané 3 čarodejnice chcú nájsť svoju nástupkyňu, aby ju vycvičili na svoj bosorácky obraz. No a Zloduška jedného dňa naberie odvahu, vezme osud do vlastných rúk a zazvoní pri temných dverách. A tam začínajú problémy Zlodušky. Bojí sa, či jej spomínané 3 čarodejnice dovolia ísť jej vlastnou cestou. Ako celý tento príbeh dopadne, sa dozviete v knihe, ktorá sa volá Zloduška. Tak pekné čítanie. A v čarodejníckom duchu aj skončíme túto časť kníh od Stonožky. Predstavíme vám dve knihy. Prvá kniha sa volá Lesná čarodejnica a druhá kniha sa volá Horská čarodejnica. Poďme si najskôr predstaviť hlavnú hrdinku spomínanej prvej knihy o lesnej čarodejnici. Uplynulo 7 rokov, odkedy sa Casey, hlavná hrdinka tejto knihy, rozlúčila s mamou a zostala v ponúrej internátnej škole. Celé dni sa skrýva pred spolužiačkami, pretože ju šikanujú, čítajú zakázané príbehy o férii a Casey je presvedčená, že mama stále žije a chce ju nájsť bez ohľadu na možné nebezpečenstvo. Keď ju pošlu do sirotinca, uvedomí si, že ale už nemá na výber. Musí utiecť a vypátrať mamu na vlastnú päsť. Na úteku ju naháňajú raráškovia, no prekvapivo im ubzikne na lietajúcej metle s pomocou rozprávajúceho kocúra, ktorý ju vezme do prívetivej dedinky, ktorá sa volá Lesná. Druhá kniha, kde je hlavnou hrdinkou tiež už spomínaná Casey, sa odohráva práve v spomínanej dedinke Lesnej. Preto sa aj táto kniha volá inak Horská čarodejnica.
Casey si zvyká na život v lesnej, keď do dediny z ničoho nič príde na Halloween jej problémový bratranec Sebastian. Posmešný a pohrdavý Sebastian prenasleduje Casey a jej priateľky, zasahuje do ich úloh pre čarodejnícky spolok a znevažuje všetky nebezpečenstva sveta férov. A to sa nepáči jeho sesternici. V noci sa ale predlžujú, z hraničného lesa sa vkráda do dediny temný tieň a dedinčania sa zrazu správajú veľmi čudne. Casey zistí, že tento tieň je veľké nebezpečenstvo. Hľadá sa totižto férska relikvia a tomu musia zabrániť, pretože ten, kto získa férskú relikviu, bude mať všetkú moc sveta. A viac vám teda, kamaráti, neprezradím, pretože potom by ste už nemali dôvod, prečo čítať tieto knihy, o ktorých som hovorila. Len vám prezradím ešte raz názvy týchto zaujímavých, trošku strašidelných čarodejníckych kníh. Prvá kniha sa volá Lesná čarodejnica a druhá kniha sa volá Horská čarodejnica. Prajem vám krásne hodiny čítania, verím, že sa vám knihy budú páčiť a my už teraz spolu so Stonožkou a celým tímom vyberáme nové knihy do pokračovania relácie Knihy od Stonožky. Ahojte! Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.